Santa Matila da Paulinho. Eu somente ia calar. Você são tremendo, Vítajte pri ďalšom videu. Aktuálne sa nachádzame pri salóne Lubica a dneska si pôjdeme skúšať svadobné šaty. Až potom, čo mi tu prejde auto okolo. Tento salón sa nachádza v Piešťanoch a vždycky, ako sme chodili okolo s Ninou, tuto v Piešťanoch, tak sme si povedali, že wow, akože tie šaty boli vždycky tak nádherné, že proste som si povedala, že by to bolo úplne úžasné video, ak by sme si takto predčasne vyskúšali svadobné šaty, pretože prečo nie, akože ja sa dosť chcem vidieť v svadobných šatoch, taktiež chcem vidieť aj Ninu v svadobných šatoch, takže poviem, to bude super. Taktiež nezabudnite hodiť svadobnému salónu follow na ich Instagrame, pretože tam majú nádherné, naozaj nádherné šaty. Ak niekedy budete chcieť šaty, buď spoločenské alebo svadobné, tak neváhajte a kontaktujte ich. Bez žiadnych ďalších kecov, myslím si, že poďme si skúšať šaty. Nachádzam sa tu práve s majiteľkou salónu a ja som sa chcela takto aj spýtať a taktiež vám aj dať vedieť, že čo si tu takto môže zákazník vybrať, čo ponúkate v tomto salóne? Svadobný salón je zameraný predovšetkým na svadobné šaty, ale okrem toho máme aj spoločenské šaty, dievčatá na stužkovú. Nezabúdam ani na staršie dámy alebo na moletky, takže sa snažím zahrnúť do tej svojej ponuky pre všetkých šaty. Už len prísť a vybrať si. Ako prebieha také proste, pre mňa je to úplne také, že ja som to pozerala vo filmoch úplne také, že idú si vybrať šaty. Dievčatá už majú aj napozerané niečo z mojej stránky. Často sa stane, že sme sa hneď trafili, ale nie vždy. Tak potom ja rada poradím, prinesiem ďalšie modely. Skúšame, vyhadzujeme, odhadzujeme, preberáme a zistíme teda, že páčia sa nám štvore. To vieš ty, dobre, aj prípad. Jediná najlepšia zásada je vyberať si pre samu seba, lebo my šaty nosíme, my sa v tom dobre cítime, alebo sa zle cítime, takže najlepšie sa rozhodnúť sama. Môžeme ísť rovno na tom, poďme si vybrať šaty. Aký máte rada štýl? Teraz je napríklad aj boho štýl v móde. No, boho štýl znamená taká tá jednoduchosť, trošku strohosť, ale... Tie kvetinové vzadu sú pekné napríklad. No, veľmi dobrý výber. Wow. Tie sú pekné. Kde by som si skúsila? Áno. Ja sa úplne teším, aké by sa išla reálne. Tak ja ich zatiaľ si vyberte ďalšie. Dobre. Tieto som pozerala vtedy. Môžeme? Áno, tie sú s tými rukávmi. Vyskúšame aj tieto. Toto mám teraz otočené. Tie sú tiež pekné. Dobre, takže budeme sa prekvapovať. Ja to dám dozadu. Ty majú nejaké rukávy, ja som aj... Tieto, my sme našli úplne nádherné. Nina má úplne rada proste také rukávy. Také vyčí proste, také čarodejnícke. Takže idem vyberať teraz ja sa úplne teším, aké by som mala fér alebo čo, ale nemám, ale poďme na to teda, ja sa idem zobrať sama seba. Ty ďalšie. A keď ich nechceš, tak ich zoberiem ja. Tieto sú pekné. Dobre, tak skúsime. Ja sa úplne chcem vidieť takú tortu, vieš, no, takú peknú. Budete aj z týchto prekvapená. Tieto sú krásne, no. Takže teraz ideme vlastne si ich vyskúšať, takže ja berem pekne takto statív a ideme na miesto činu, takže poďme na to. Wow, tak to nejako vyzerá vlastne ten... ateliér, alebo ja by som to pomenovala. A toto sme si vybrali všetky šatky a vyzerá to úplne nádherne. Nina! To je pekné! Máte na sebe značku Oxana Mucha. Uh-huh. A túto značku máme na Slovensku iba v troch salónoch. Ja som jeden z nich. Takže k tým prvým som trošičku zabudla povedať bod, ale myslím si, že tým prvým by som dala tak 6-10, pretože podľa mňa jej viacej takto sedia také gotické, ale pritom stále akože svadobné, ale také gotické by som povedala. Tie sú krásne, čo? Joj, tie sa ti hodia. To je super, ja mám takéto rukavy, to si môžeš chodiť. By som to omočila do polivky. Najprv som si myslela, že budú také, že moc, ale vyzerá to pekne. Ty by som dala tak 8,5 z 10. Dobre, Nina si išla na chvíľočku oddychnúť a teraz idem ja, takže...
Poďme na to. Tie sú jaké krásne. Nina, vidíš ma? Tie sú krásne. Teraz vám ukážem tú krásnu vlečku. Nina! Koľko by si im dala? Asi tých 8. Ja neviem, akože možno aj tak 9, ja by som si vedela predstaviť takto nejako. Ale nie, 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 to strašne. Ten vrch, no, no. Úplne ma to tak dobre oboplo. Uh-huh. Vlastne neviem, nejako to tak sadlo úplne. Je to pekné, mi sa to páči. Jej. To je super. To som nečakala. To spravilo pekné boky. Aj to predtým bolo moc pekné, ale máte pravdu, toto sa mi viacej na vás páči. Oni sú také trošku šantivé a myslím, že vy máte takú povahu hravú, uh-huh, že vás to vystihuje, tento hey model. To je pekné. To som milovala, ako mala sa točiť z babkyných sukňa. A toto je taká poriadna sukňa. No Nina, poď sem, koľko by si tomu dala? 9. 9? Je možno aj 9,5. Ale toto je opäť taký ten štýl, podľa mňa, takže sedí. A to som ani nevidela, že takýto voľaký môžem mať. Ono treba vždy vyskúšať viacero štýlov, viacero farieb, strihov, aby sme zistili, čo sa nám páči a čo nám hlavne sedí, v čom sa dobre cítime. Ja mám pocit, že potrebujem proste nejakého grofa vedľa mňa, asi tak pôjdeme. Wow, akože, tieto sú krásne. Uh-huh. Aj chrbátik je pekný. To je pekné. No tieto si myslím, že sa dokážu vyrovnať tým. Alebo ja neviem, akože mne sa páčia všetky. Tieto také na svadbu na zimu, keď máš svadbu v zime a tie druhé na leto. Mhm, Nina, koľko by si im dala? Asi tiež 9. Áno, 9. Možno 8 skôr, lebo tie druhé to bol viac tvoj štýl. Ja by som im dala tak 8,5. Ja sa neviem prestať, proste pozerať na seba. Nina ide ešte posledné vyskúšať a toto boli teda všetky tri na mne, takže určite dajte dole do komentárov vedieť, ktoré sa vám páčajú najviac. Jaká ona, jaká... To pekné. Tortička, to je také zlaté, áno. Koľko by si im dala, Nina? 8 možno. Áno. Není to úplne môj štýl, ale akože vyzerajú pekne. Hej, no, to tiež by som nečakala, ale akože tú postavu ti to spravilo strašne uh-huh peknú. Ja by som im dala 8, akože ozaj. Tieto na tebe svedčia. Ukáž sa ešte spredu. Lebo tam tie tie dve, no... Tie dva pásiky ťa úplne robia takú, že šup. Takže toto bolo všetko pre toto videjko. Ja veľmi pekne ďakujem, že ste to pozerali. My si teraz pôjdeme spraviť takú rekapituláciu. Takže Nina, ktoré sa ti najviac páčili? Tie s tými rukavami asi. Tie také viktoriánske, uh-huh, čo si mala, áno, tie boli úplne mega krásne. To si myslím, že hej, presne taký štýl by sa ti úplne že hodil. A mne sa teda, ja sa rozhodujem medzi prvými druhými, pretože proste tie prvé boli úplne úžasné, potom prečo tie druhé, tie ma úplne že... Tie druhé asi za mňa, tie, u teba. No, ja som vôbec nečakala, že taký nejaký štýl sa mi môže páčiť, takže to bolo úplne zaujímavé. Taká moral of the story by som povedala, že je tá, že ozaj treba proste vyskúšať tie štýly a rozhodnúť sa proste podľa toho, ako to vyzerá na vás, pretože keď to vyzerá dobre na modelke, tak to neznamená, že to bude perfektne na vás, pretože každé šaty na niekom inom vyzerajú inak. Takže za teba by som dala teda tiež tie gotické, tie boli krásne, teda tie také viktoriánske. A ja neviem, no, mne sa páčili tie ozaj, druhé, že všetky, ale mne sa páčili aj tie tretie, no. Tie boli super, aj tie posledné boli pekné. Tebe svedčí všetko. To bolo jaké zlaté. A ešte raz ďakujem veľmi pekne túto majiteľke úžasného svadobného salónu za to, že nám teda dovolila tu natáčať a dovolila vám ukázať teda šaty. A bolo mi potešením. Rada som sa s vami stretla, ste úžasné holky. A ja mám radosť, keď dievčatá vedia, čo chcú a že im to môžem ponúknuť. Super, super. Tak ešte raz ďakujem pekne a napíšte už dole do komentárov, ktoré sa vám najviac páčili šatky a nezabudnite prísť pozrieť salón Lubica tu na Piešťanoch, keď budete chcieť nejaké svadobné alebo náhodou nejaké spoločenské šatky. Takže ešte raz ďakujem za pozeranie a bye! Tešíme sa na vás!